Hello, dobrý deň. No, dneska dáme nejaký ďalší replay. Došlo mi od vás po poslednom videu niekoľko replayov, takže... Toto som vybral. Zbytok je taký kukáve na pozretie, ale asi nie na uverejňovanie. Takže sa hlboko ospravedlňujem. Toto ale jednoznačne na nie je. A nebudem predbiehať. Jako normálne týry 7 a nižšie, akože nesom úplne ochotný. A robiť. Ani ne kvôli tomu, že mňa by to osobne nehrávam tie ale skôr je to o tom, že vo všeobecnosti ten záujem o pozeranie lodí na tých stredných alebo nižších tyroch je extrémne malý, takže to je, to je také ako, že musí to byť niečo. No a toto niečo je teda, podľa toho, podľa tej výsledkovej tabulky, ty vole, ty vole, jak sa ti toto podalo zrovna s týrom 7 endrach, no tak to neviem, či sa, ale eh, veľce rád sa na to pozriem. Matchmaking samozrejme vám veľmi neukážem, pretože... E, ja neviem, čo je v tej hre je, ale aby to nezobrazovalo aj ako pritom nemám žiadny mod nič nemám nainštalované a pravidelne nevidím nemácké týmy v replayoch, tak ja neviem teda, či, či sa niekde niečo z VGčka zasa vymyslel. A je to vidno až na konci vo výsledkovej tabloke, kto vlastne bol proti, takže... Pokiaľ sa nebudeme je to 5 až 7. Áno, 5 až 7, takže vlastne sme top tier to je teda samozrejme, ako pokiaľ sú replay z desiatok vo všeobecnosti, tak v desiatkách to samozrejme je také ako max je proti tebe 11, ale vo, všeo, ale vo všeobecnosti väčšinou si akože uh, hráš proti tým svojim. Keď hráte tie nižšie tak sa vám reálne môže stať, že proste ste ten top tier plus 2 tyry, no a to vám samozrejme robí celkom slušnú výhodu. Pokiaľ samozrejme že akože, to viete využiť a pokiaľ uh, aj ten priebeh tej hry je taký, že je to využiteľné, to, že máte plus 2 tyry, no. Pretože nie vždy v tejto hre znamená, že máte lodičku, ktorá je v podstate lepšia, silnejšia a všetko možné dokopy. Ešte nie vždy to znamená, že tá hra bude, aj ten výsledok po tej hre bude taký, že ste to tam proste vyfarmili kompletne. No, niekedy to proste vyjde. Vtedy samozrejme je tá hra lepšia a krajšia a vy máte z toho lepší a dobrý pocit, takže všetko je v podstate v poriadku. No, my tu začíname palibou na Aobu. Hej, čanda. Pekná trojka na úvod. Aha. taka taká broadside, lietadlovka... Neviem, či tá lietadlová loď akože má na starosti len nás, ale... Jako nejak sa nás oblúbila. No, samozrejme, nízozemské aka holandské klížniky majú nálety. Takže nálety sa treba naučiť. To je doslova do písmena, to je niečo ako hranie skoro s lietadlovou loďou, pretože tie nálety majú nejaký čas a nejaké trvanie, kým, kým to bude trvať, kým fyzicky akože tie lietadla doletia nad ten cieľ a začnú dropovať tie bomby. Takže to není len tak, že hodím si to pred niekoho a na centimetr pred neho tam treba fakt dobre predmeriť a pozrieť sa cestu, ako ten človek ide. Aby uh, tie lietadla dropli to, čo dropnúť majú. Áno a je pravda, pokiaľ tie lietadla dropnú správne a tá lodička ide pod veľmi, veľmi dobrým uhlom, tak ten nálad vie byť neskutočne silný a nepríjemný. Samozrejme k tomu ešte ohníky zapálenie, okrem toho za priamého damage poškodením tými bombami, takže tam, tam je to proste kombinácia všetkého možného. Lietadlovka nám venuje ďalšie lietadla, no tak to toľkom zaujímavé, že zrovna lieta na to holandský krížnik. Ako zrovna Holandia majú hodne dobré Ačka, uh, alebo nezazemci po česky, akože to, to... je jedna z tých, to je jedna z tých línií lodi, ktorú akože doslova, že nechceš farmiť to lietadlovou loďou. A pokiaľ len lietadlovka je šestka, takže ako už vonko na sedmičku, no ale... 21 lietadiela neprešlo ani 5 minút hry, ja si myslím, že zarábame XP dobre. Takže síce nám damage trošku chýba. Toto je to naháňanie, no. akože kam až pôjdeme. Vidíš, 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 no to je... A tam vidíš, 14 sekúnd, kým to tam doletí, no. Ja mám taký den, že tá furu taká z toho ešte zase utečie, ale... Tam proste je vidno ten ukazateľ, kedy, kedy ti to proste ukazuje, ako dlho bude trvať, kým to letadla dojdu, kým to reálne dropnú a... Pri rýchlych lodiach je to proste extrémne veľa, podľa tej minimapy ju trošku zväčším. Podľa tej minimapy vidíš, že sme v podstate okrem tej ponorky prvý na rade. No, Apečka prebité. Fúru taká broadside, lietadla ju samozrejme netrafili. Za to my sme jej teda dali aspoň niečo, výborne. Foru taká vyradený pohon mám z toho APčka do toho citadela. Tá druhá sa netrafila, ale už máme Ečka nabité. Dobre, Oj, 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 ale ten pán skoro stojí. Bacha, to je veľké predsa... Tretia salva mimo. Dávať pozor na rýchlosť tej lode, dobre. Toto sme sa trafili. Čumponé meky, na čumpona tie AP-čka budú dobré. Tam už letia, no. Ten nám trošku zastavil, takže... Zastavuje, zastavuje, zastavuje. Toto boli pekné peny, ale... My ideme mimo ostro, dobre, alebo by sme si mohli dofarmiť. Tým torpedám sa vieme vyhnúť. A oba len za 1000, to je škoda. Nadstavby a stred v lode. Toto je moc nízko, ale teoreticky... Jo, škoda. Škoda, škoda, škoda. škoda. Toto ma odvieknilo. No, lietadlovka, to je iné. Tá samozrejme... Tá lietadlovka, bytevka, pardon. Tá je samozrejme trošku iný prípad. Tie plávajú pomalšie, takže na ne zrovna tie nálety sú... Uh, veľmi dobré na tej bitevtičky, tak uvidíme, či trafíme jeden pekný nálad, už to tam padá, bum bum ukáž to. No, tri bomby, síce bez damage, ale s ohňom, takže nejaký ten tzv. sekundárny damage, aspoň z toho náladu tam máme na tej lodi. ...čumpon je pred nami smoku. Už vyšiel. Čistý broadside, výborne. Chudák, ak je tam domlatený na ten broadside. my sme mu dali za tisíc dobre to je nadvihnuté lietadelko lietajú hore dole to nás trápiť nemusí čompon sa vytočil je tam ponorka je tam fuso uh -huh. fuso sa otočilo preč my dávame zasa hečka tentokrát bez hitu ale ako popravde, keď si porovnám tých 10 a, a spolu, tak tu zase je pravda, že tu vzhľadom na to, že tu sa tie lode až tak neboja ísť dopredu, alebo je tu to toho v podstate o, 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 o určitý kus proste akcie viacej, že to je také ako, že furt sa niečo deje, pretože na tých 10 sú fakt ľudia väčšinou vykempení a tam sa podarí... Dobrá akcia pri nejakom dobrom hite prípadne akože správnej pozícii na mape a na týchto nižších roh je to skôr o tom, že kto vie, v akej sedí lodi, tak to teoreticky zvládne lepšie a rýchlejšie. oba Broadside s čumpom Smoku, toho tam vidno není, dobre, čumpon vytrpený našou ponorkou, prebijame Apečka. Blízkavica napravo, tu si nevšimame, to je ďaleko, pred nami je stále tá ponorka Udine, Fuso nám uteká. Na obu apečka, no. My ideme tiež head. <coughs> Zasa jedna nepríjemnosť v rámci týchto týrov. Keď, keď, keď už teda komentujeme takýto, že týr 7. Nepríjemnosť samozrejme pre väčšinu krížnikov. pokiaľ, teraz rozmýšľam, či okrem Nuevede Chulia má nejaký iný krížnik, a no, ešte tuším, Graf na našestke, ale okrem, okrem asi nich tam veľa križníkov heal nemá, to znamená akýkoľvek damage dostanete do loďky, tak v podstate to je damage, ktorým, s ktorým už nemáte čo spraviť. Pokiaľ to nebude premiová loďka alebo neste blázni a nedávate sa z loď rovno premiového kapitána typu ja mám moto a spol, prípadne Lutensa, Lutensa za 3 spotnuté lode má nejaký malý heal, ja mám moto pri, kra pri dosiahnutí Krakena, má samozrejme dobrý heal, ale pokiaľ nemáte niečo, niečo z týchto špeci kapitánov, tak v podstate je ako šanca, že akúkoľvek loďku na tom týre dohylujete, keď nerátame fakt tie bitevky, je proste absolútne minimálna, takže tam takisto hranie je si také, že OK, sme akčnejší, ale tá naša akčnosť a každé HP, ktoré nám proste zoberú, už sa nedá nejakým spôsobom vrátiť, takže tiež to treba ako keby rozmysleť, že čo konkrétne ideš robiť a do aké akcie sa ideš púšťať, pretože Tie ne, škody sú proste nenapraviteľné. To, že jednoznačne v nejakom momente... O, blízkavica konečne. To, že v nejakom momente samozrejme nejaké hapečka stratíš, to je úplne evidentné, ale... Nálet pred blízkavicu. Máme hydro a nemáme ho aktívne. Zvláštne. Ja by som už to hydroval. Oni nám síce lietadielka padajú, aj tie bomby, vidíš ako dlho zdrvá, dokonca to bolo brutálne nablízko. Blízka sa to normálne úplne v pohode utiekla. Bez najmenších problémov. Toto bol hodne veľký prestrov. Blízkavica je proste rýchla no. Dobre. Tak kill číslo jedna. Alba nám to robí bordelo. Jedna hečková rovno prepnutá apečka správne. Veľmi pekne. Dobrá salva tými hečkami. Veľmi dobrá. Tá zadná by to abu mohla trafiť na citadelu. Poď. O, oh, Dargenik povedal, že nie. A to je škoda. To je škoda, to by sa fakt hodilo. Popravde. Toto bol dobrý hit a oba nezomrela. Uú, to je škoda. A! Ah, lietadlová loď, opätovne, nálety, tentokrát na Mexiko. A ako nehádal by som sa, nemáci podľa tých lodi vyhrávajú brutálnym spôsobom, pretože pokiaľ vidím minimapu správne, 3 dedečka alebo 2 dedečka a bitevka sú niekde na devinovej lajne. Tu je pred nami 5 lodí vrátane lietadlovky, to znamená 8 ku 5. Teraz sa to, to trošku zníži, OK, kill číslo 2. Tak už je to 7 ku 5 prospech enemákov. Hrá sa samozrejme, je to štandardka, takže sa hrá na, na home base. USA je full. Niekde tam máme stále ponorku, niekde je tam New York, na druhej strane Kionik, to sú proste tri bitevky. New York ani neviem, či vôbec bol akože dohitovaný alebo niečo, uvidíme. Lietadlovka je tam samozrejme plná, pre istotu. No, tak New York je hodne, hodne plný. A to není úplne to najlepšie, v podstate pretože my síce máme nálety, máme hečka, ale nemáme heal a nemáme torpeda, takže ako kým toto upáliš, tak to proste trvá. No a to ani nehovorím o tom, že vidíš, že nerobíme žiadny priamy damage, takže dnes sme na tom úplne skvelé. Teraz, teraz nejaký damage bol, ale to bolo ľahkých 800. To není úplne to, čo chceš. Jako tí Holandia, oni to nie sú tie ktoré proste akože Tež tam a vidíš, že ten jediný náletík, dobre zapálené fúzno síce je. Teraz uvidíme, či ten nálet akože niečo spraví. Tentokrát Veser do, doletel. No, nálet by mohol byť dobrý, ukáž. No, nálet bohužiaľ. Teraz. Už máme experta na protilietadlovú. Nálet nám hodil druhý oheň. 35 lietadiel dole. No, chudák Veser, ten je zaparkovaný rovno pred nami, takže... Ten bude lietať priamo cez nás. Uh, Fuso tie dva ohne opravilo, pred nami lietadlovka, niekde aj máme ponorku pod prdelov, alebo niekde pred nami. Uh, v našom kepe už asi nejaké dedečko alebo niečo bude, pretože berú akože tú domácu základňu. Hečka na Fuso, Zadné dela trafili skalu. Dobre, Fuso horí, to je permálem, pretože bol hlasený. Teraz sa snažíme zapaliť to, čo sme už zapalili. No, Treba meriť vyššie nadstavby a smer na čo na čo na čo Alebo AP, OK, aj to je voľba. Ďalšie lietadielka idú dole. Vieš, toto je tá situácia, že fuso si nás bol nevšim, ale vidíš, ten damage proste... Mieri, mieríš priamo na ten, na ten tvrdý pancier a... No, vidíš to? A ten damage tam není taký, aký by mal byť. A ten hečka mal letieť leteť na čumak. Hečka mal letieť na predné dve veže, aby ste mu tam dali ďalší oheň. No tak, OK, teraz ten oheň bol aj kill, bol ale akože... Mohlo to byť o kúšťok rýchlejšie. Každopádne Fuso dead kill číslo 3. A už nám ostáva polovica HP plus minus autobus. Zapli hydro. Svietime na nejakú loď po výstrele. No, to znamená, mohol sa nám otočiť New York. Ten bol v dosahu. Nikolás nám vytorpl Koeniga, takže Nikolás je u nás v kepe, dobre. Toto nám leteli práve granaty z New Yorku, my hľadáme teda lietadlovku, ponorku a New York, no a tu je New York, kámo. New York je šialene pomalý. Takže ako na New York dropovať e, tieto nálety stýlu 7, to už teda je jako prasárna, New York by ale fakt mohol tentokrát dostať, ale konečný nálož. Celkom peknú. No ukáž. Čo nám tie bombičky spravia? Fú, bombičky nič moc teda. Každopádne dopadne áno. Oheň okamžite Jerko. OK. <tým> tu, tu ale... Tu zase musím povedať, že... Uh, pokiaľ fakt hráte tier 7 a podobne, dostanete sa k peťkám. A uh, niekto sedí v peťke typu New York a nemá ani klan tak ako fakt šejmovať za to, že... Stlačí Jerko vo prvom ohni, no bohužiaľ, no tak ako tam sa, tam sa ráta s tým, že ten človek je začiatočník a, a tam mu nemôžem čo povedať na no chudák, no a hlavne New York to je teda loď typu. Takže je to strašne pomalé, keď chytíš čisté peťky, dá sa s tým zahrať, ale ako náhle ťa tá hra a ten matchmaking posunie fakt do sedmičiek s tým New Yorkom, tak to je fú, to je rovno. Tam to není dobre. New York má dva perma ohne, takže to nám bude horeť. Našli sme si lietadlo takže teraz začneme naháňať ten damage, ktorý nám v podstate celú tú hru uh, nejakým tým spôsobom utekal. Ja teda musím povedať, že na tom, že sme tých 7, tak uh, v podstate damageovo sme na tom dobre. My sa bavíme stále o tom, že sme holandský križník na týre 7, ktorý už teraz má skoro 100 000 za 3 kg, takže už teraz sme akože v ultrafiolovej štatistike. Brať to v podstate na PR a ostatné veci. Takže toto to, to, to je na tom fajn. No, Teraz to vidíš, čo to robili tie bomby, tej letadlovky, a to dokonca tá letadlovka zacúvala 7 bomb za 9 tisíc. Keby ju bolo trafilo uh, väčšina tej nálože, tak samozrejme ako ten vesel tam dopadne strašne špatne. Oheň tam nebol, New York nám stále horí, pretože to sú so tie prema po tom, čo tak použil Lerko, takže tam sa musí rátať s tým, že možno nemá nastaveného ani kapitán ani nič ostatné, takže tie ohnieky tam fakt môžu byť šialené dlho, vidíš to, že stále horí brutálne, kámo, na tom New Yorku je damage a damage no už teraz sa dostávame do neskutočných čísiel. Vester samozrejme ďalšie lietadla na nás. Nepríjemnosťou na nemeckých lietadlovkách je práve to, že tie lietadlá, ktoré sú aj povedzme tie AP rakety, že by boli silné, to je pravda. Blbe ale na tom je to, že byť sú tie lietadla rýchle, tak majú strašne malá HP, takže ako tie lietadla fakt veľa nevydržia a neprežijú. New York strela po nás, lietadlovku sme zabili, kill číslo 4, damage brutálne veľa. Veser ešte poslal torpeda, posledná letka, ktorú chudák má, no torpeda trafil, takže bohužiaľ, nejaký ten damage nám to spravilo, New York dobičovaný, no čo mu povieš je to týr 5, tak ako proste smolá, e, mal dva ohne, vidíš čo mu to spravilo s tou loďou, na to, že v podstate mal 45 tisíc keď sme začali grillovať, urobil prvé r po dvoch ohňoch, ostalo mu tam strašne málo, teraz nehorí, teraz by sa hodili aj tie nálety, presne keď je vycúvaný, ke, keď vycúvava. Zrovna toto to bola to dobrá situácia na, na použitie toho náletu. Takže... No. To bolo, to, to, by bolo dobré. Tentokrát nám zabili aj Vesera. Takže ostali sme 1 v 4. A s klížnikom ktorý je síce top tier, ale nemá heal. Veser odpal u Dine. OK, 1 v 3, ale bolo to až po tom, čo zomrel Veser. Veser LOL, tak ten veser nelenže ufladoval cez automatický nálet po norku, ale upadol na sekundárky DDčko, takže nám brutálnym spôsobom práve uľahčil situáciu, ostali sme nie 1v4, ale 1v2 a to rátame s tým, že jeden z tých dvoch ľudí je vlastne chudák New York, ktorý práve dostal permaoheň. 154 tisíc doma neskutočné. Už teraz máme nadpriemer aj na tých 10, aj s killmi, aj, aj s že a to sme fakt tier 7 a ktorá není úplne akože topová. Ja osobne holandianu tých rád nemám. Veser ešte mal jednu letku. Ešte sa pokusil striknúť uh, Koeniga. New York nám dohorel. <coughs> kraken je doma. Žiaľ bohu. Na holandianu v ten kraken neurobi nič. Tam neexistuje kapitán, ktorý by to tam proste zlepšil. Veser púšťa posledné torpeda, ktoré má. Ešte sa nám doslova snaží pomôcť tými dvoma loďami. Veľice fajn. My sme síce netrafili ohník, lietadla budú asi moc pomalé, ten, ten Koenig je predsa len rýchlejší, jedno. Tak, tak ne, lietadla nakoniec trafili, aspoň zadnú časť lode, dali mu oheň. Ešte jedný torpeda tam idú na Koeniga, OK, nevadí. Koenig síce torpedo nechytil, ale za to má dva ohnie. no lol. No lol. 41 sekúnd dokonca, 171 tisíc damage, dva ohne od na Koenigovi, do hory. Kámo, tak toto je teda... Toto sú teda tie vole výkony, ja odpadnem. Ja, jakým, jakým zázračným spôsobom vy dokážete niekedy fakt zahrať tejto hry, to, to je normálne až ne, nekresťanské. Ja som ani nechcel normálne vám úvod povedať, ale nelen teda, že máme 170 tisíc 6 kg, ale je tam osamelý bojovník, za čo teda musím po zliadnutí replayu povedať, že neskutočná pochvala vyletela lejtadlo lodi za to, čo spravila s tou ponorkovatým dedečkom, že sa doslova o ňu zabili. To, že chudák Veser na tebe stratil 54 lietadiel, to je akože úplne no comment, to je ako úplne šialenosť, ty vole. Samozrejme, spojenec, veľká ráža, no úplne odpadávam. 2,5 tisíca Base Expo s 7, tu sa nemáme o čem baviť, neskutočná hra. Vyfarmené všetko, čo sa dalo, zarobeného pol milióna, ako kamaráde, ja normálne, normálne, nechce sa mi to síce prepínať, ale asi by som sa išiel normálne pozrieť na Endrachta, na štatistiku na európskom serveri, že či si práve nevyhral nejaký jackpot, lebo ja osobne neviem, či niekto s Endrachtom zahral niekedy niečo lepšie, jak táto hra. Ako vyšlo ti to nádherne, neskutočným spôsobom, tvoja lejtadlovka na konci doslova zariadila, ako by som to povedal, doslova, že... Koniec ako z neskutočného sna, lebo ako wow, ako neskutočné, wow, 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 takže ako lietadlovke dodatočne veľká pochvala, ale to, to, čo ty si nakoniec dohral a jak si to zahral, takže Ujo Lubost, veľký klobúčik, veľký klobúčik a tak, jak som povedal, že <coughs> budeme robiť giveaway a budeme robiť veci, tak Ujovi Lubostovi samozrejme za toto pošlem do prístavu kódik, alebo prípadne sa dohodneme, že keď Ujo Lubost sa bude vidieť na YouTube vo videu, dobre? prosím ťa, dojdi na Twitch, keď budem streamovať, pokiaľ chodíš na, na streamy, dojdi na Twitch, ja si ťa napíšem, na papierík a dostaneš odo mňa za toto video kódik. Dobre, to čo sme robovali predtým, jak som povedal, že budem teda tie give tie kódy robiť aj postupne aj za YouTube, aj za všetko, pokiaľ fakt dojde brutálny replay, tak vzhľadom na to, že je to 37 endrach s takýmto výsledkom, tak toto si jednoznačne proste kód odo mňa zaslúži. To čo dostávam od Wargamingu, tie kódy, tam si môžeš potom aj všetko, buď tam bude super kontajner, ti padne tam tým požebadoň úplne všetko od premiovej lode až premiových dní, tuším, a tam je úplne kompletne všetko, aj tie loďky, ktoré sú dávno odobraté. Prípadne tam bude potom nejaký špeciálny kontik, to je vždy nejaký eventový, teraz, teraz tam je ani neviem, čo je to za event, ale niečo, niečo eventové, tam je tam premiový z eventu, a, alebo je tam potom ako keby tie modré, tuším, bonusy a z každého toho bonusu by ich tam malo byť teraz neviem, či 10, 15, alebo jak to je. Takže niečo v tom kodiku bude, každopádne kodik je tvoj za toto video jednoznačne áno, takže prosím ťa, keď budeš na Twitchi, mi napíš, keď náhodou do pár dnes, na Twitch, tak Uh, skúsim ti to možno spätne poslať mailom, uh, si nájdeš spätne odo mňa odpoveď, maili, nájdeš ten kód. Alebo vieš, to rovno to robím, takže rovno potom, tak to tam to, nahrať, tak ti to rovno pošle mailom. Dobre, takže keď sa budeš počuť, tak prosím ťa, chod si pozrieť mail, nájdeš tam ten kód odo mňa. Takže strašne krásne, ďakujem za poslanie takéhoto replayu. Uh, veľká gratulka k výsledku, Gratulujeme k kodiku, potom kľudne ako, že do na týždňov niekde povedať, čo si dostal, alebo napíš do komentára pod, pod video, čo bude na YouTube, čo si v tom kóde mal, nech sa všetci potešia. No a vám ďakujem za pozeranie, pozornosť, samozrejme nezabudnite posielať aj vy vlastné replay s nejakými fakt super dobrými hrami, ja to nakomentujem. My sa samozrejme počujeme denne na Twitchi tým, že teraz streamujem akože každý deň a streamujeme 8 až 10 hodín, tak uh, preto tých videí na YouTube je trošku menej, aj keď teda akože fakt je menej aj replayov, ale každopádne uh, pokračujeme my v Renkedoch na Twitchi, takže kto sa chce pozrieť, tak dojdite určite. Díky všetkým zatiaľ, želám všetkým pekný deň, pa pa.